Lekcia 323. S radosťou obetujem strach. Keď si na začiatku kurzu a náhodou sa k tebe dostane táto lekcia, tak si možno povieš, no určite ma táto veta zbaví môjho strachu a obav. A možno zavrieš túto knihu. Je to preto, že ešte v sebe nemáš zakotvené odpúšťanie. Lekcia po lekcii ťa k tomuto totiž vedie. Vedie ťa od pocitu oddelenia, že si všetko prežívaš sám, postupným odpúšťaním, pustením tvojich predstav, že si od Boha a celku oddelený, k tomu, že ty tvoríš tento celok. Poďme teda k strachu. Nech ho s radosťou môžeme prepustiť. Už vieš, že strach je nedostatok lásky. Keď mám strach, tak mi niečo chýba, alebo si myslím, že mi môže byť niečo zobrané, alebo že môžem niečo stratiť. Tak veľmi hľadám istotu vo svojej oddelenosti od celku, že začnem mať obavy, že túto oddelenosť stratím. Lebo keď sa cez súcit spojím so všetkými okolo mňa, môže byť to, čo zrazu spoločne s nimi cítim, až neznesiteľné. Stotožňujem sa totiž s ich pocitmi, pričom to nevidím z vyššej perspektívy. Keby som totiž požiadala, aby som sa na to pozerala očami Ducha Svätého, alebo ako hovorí jedna lekcia, nadovšetko chcem vidieť inak, tak by som to celé videla úplne inými očami a namiesto strachu by som videla potrebu lásky, teda vlastne potrebu odpustenia, vlastnej oddelenosti a návrat do prepojenia, ktorý tu stále je, len ho občas strácam. Chce sa odo mňa, aby som sa vzdala všetkého utrpenia, všetkých pocitov straty a smútku, všetkej úzkosti a pochýb. Príde to samo, automaticky, v určitom bode, keď mi s istotou dôjde, že pochádzam z vedomia, ktoré jedná z vlastnej iniciatívy. Keď zanechám seba klam, že to ja niečo tuto riadím a vykonávam. K tomuto mi najviac pomáha pokora. Pokora znamená akceptovať všetko to, čo sa nedá v lásku premeniť. Pretože ja ešte nedokážem za všetkým vidieť, na čo to je dobré, to, čo sa akurát deje. Ale už od detstva mám takú silnú vieru, že všetko je na niečo dobré. Preto mi tak veľmi pomáha, keď si poviem, daj Bože, nech to vidím tvojimi očami. A pomoc prichádza dosť v zápätí, všakovakým spôsobom. Strach a obavy sa strácajú. Dochádza mi, že bez pôsobenia mojej vlastnej vôle dokážem všetko dosiahnuť. Keď si dovolím Boha v sebe celkom zažiť. V tomto stave sa môžu všetky starosti a strasti stať úplne zbytočnými. V tomto stave už ma veci a situácie nevytáčajú a ja nachádzam vždy príhodné riešenie k nejakému problému. To nemá s mojou schopnosťou či inteligenciou nič spoločné. Všetko akoby padalo samo sebe do lona. Určite to poznáš. Keď sa v stave prepustenia úplne uvoľníš a prepustíš vedenie svojmu vyššiemu ja. V tomto momente sa nachádzaš v stave prijatia. Si pripravený prijímať odpovede
rady, znamenia. Ako by si natočil svoje antény na príjem. A vtedy ti prebehne mysľou kratučko riešenie, nápad. Toto umožňuje tvoja viera v Boha, v celok, ktorého si súčasťou. Tvoja oddelenosť je preč a tým i tvoj strach. Prepúšťaš, strácaš kontrolu nad vlastným životom. Stačí ti poznanie a viera, že Boh je v tebe. Láska ťa nemôže nechať padnúť, lebo láska udržuje všetko pri živote.